Zarez, čaute ľudia, takže dneska by som chcel vám predstaviť našu ďalšiu novinku a to je, že od teraz už riešime aj dekarbonizáciu motora vodíkom. Toto to skúšam na svojom aute, čiže za chvíľu vám v podstate hodím také ďalšie video možno, že ako dopadlo tá dekarbonizácia, takto to vyzerá ten stroj. Čiže odteraz už máme pre vás novinku, že riešime aj takúto dekarbonizáciu. V ďalších záberoch v podstate už som síce na konci tohto celého procesu a idem to vyskúšať hneď potom, ako sa to auto bude chovať, a za chvíľku vám hodím v ďalšom zábere samozrejme, že aké sú výsledky, aké sú prvé pocity z toho, že keď som dekarbonizoval svoje vlastné auto, ktoré viem, ako išlo a viem, ako má ísť. Čiže tak, sledujte do konca a uvidíte, čo bude ďalej.